Vítajte na tomto workshope, ďakujem veľmi pekne vašej pani riaditeľke, ktorá je absolútne akčná osoba a dokázala stráviť to, že tu prídeme medzi vás. Moje meno je Erik, ja som DJ a zastupujeme asociáciu DJov. Toto je Martin, funguje ako DJ Azves, pokiaľ budete mať zajtra party. Vytiahnite mu káble, po pravej strane má zásuvky. My sa budeme snažiť vám dnes povedať o tom, že popri všetkom, čo robíte, sa môžete zaoberať aj muzikou. Máte radi hudbu? Vy tu čo ste konkrétne? Akú muziku máte radi? Idem za teba. Hardcore? Čo je za hudba? Hardcore, akože rocková hudba? Akože elektronická? Techno. Tu sú naši ľudia. A ty sa ozval ako prvá. Čo máš rada ty? Techno. Wow, a to celé Michalovce počúvajú techno, my sme boli v Košiciach, tam všetci počúvajú hip-hop. Počúva tu niekto hip-hop? Vy ste všetci ty? Super. Akože my máme hlavne radi elektroniku, aby ste to pochopili, my máme hlavne house music, EDM a všetko, čo s tým súvisí, chlapci vám to povedia. Ale takto, väčšina z vás počúva naozaj tanečnú elektronickú hudbu, čo ste tu? Perfektne. Môžeš hrať? My môžeme ísť. Super, úplne perfektne. Ak dovolíte, ja nechám teraz rozprávať Martina, môjho kolegu, ktorý takisto je podpredsedom Asociácie DJ-ov a hudobných producentov Slovenska. A on vám predstaví človeka, ktorý prešiel určitou cestou, to je Rolo, a budeme sa snažiť naozaj vám čo to o hudbe povedať. Tieto molové lístky, respektíve šatňové bloky, ktoré máte, slúžia na to, že v závere vám udelíme nejaké ceny, budeme veľmi radi, ak si ich užijete. Jedný z nich sú tie slúchadlá, ktoré sú tam, a pokiaľ budete chcieť počúvať hardcore alebo čokoľvek, tak môžete priamo na nich. Takže Martin, ideš, nech sa páči. Naozaj som veľmi rád, že na východnom Slovensku takúto školu máme, kde to vedie naozaj takýto skvelý človek ako pani riaditeľka. A keď nám dnes otvárala dvere, tak povedala, že vítajte na našej party škole. A naozaj som nesmierne rád, že tu takto môžeme teraz stáť a že môžeme rozprávať o tanečnej hudbe, pretože tanečná hudba, elektronická hudba je aktuálne takým novodobým hudobným umením. Mňa takisto tá hudba bavila, my sme ešte, alebo teda ja som počúval takéto super magnetofónové kazety, ktoré sme si pretáčali ceruskou. A keď som bol na základnej škole, tak som púšťal hudbu, doslova púšťal hudbu z takého dvojkazeťaku, ktorý mi mama kúpila na Blšáku, takže toto boli moje také, že DJ-ské začiatky a naozaj ma stále bavilo byť bližšie pri tom človeku, ktorý teda ten dáv nejakým spôsobom ovláda, no a keďže som nemal žiadne hudobné vzdelanie a páčila sa mi tanečná hudba, tak som prepadol DJingu a dnes je to teda 23 rokov, čo sa DJingom živím. Mám vlastnú agentúru, som podpredsedom asociácie a robím takéto aktivity teda ako dnes tu na vašej škole. A teraz sa možno, že zasmiete, ale však každý sme boli akože malé deti. A počkaj, aby ťa bolo vidno. Kto je toto? Takže ako to na východe zvykne byť, detko si popíja štamperlíček a Rolo skúša teda husličky, takže toto je Rolo, takto Rolo začínal. Prečo si sa rozhodol, že chceš byť DJom a čo všetko tomu predchádzalo? Takže čaute všetci, moje meno je Rolo, ako ste už mohli vidieť aj počuť. A cesta k DJingu bola akože celkom zaujímavá, lebo od malička sa venujem hudbe. Vedli ma k tomu rodičia, ale k DJingu som dospel až potom, keď som bol starší, začal som chodiť na diskotéky. A vnímal som tú hudbu, aj DJov, ktorí tam hrali a tak postupne som chcel sa k tomu dostať aj ja, aby som mohol tiež sa stať DJom a venovať sa tomu. Keď tam vidíme husličky, tak mňa napadá, že musíš mať aj nejaké hudobné základy, teda nejaké hudobné vzdelanie. Je to tak? Tak áno, husličky mám vyštudované oficiálne umeleckou školou, prvým stupňom. Začal som asi ako prvák, no a skončil som aj prvý stupeň, hej, ale nejako sa k tomu nevenujem ďalej, takže vzdelanie tam je, ale tam to aj ostalo, že... Práve dnes, keď sme vystupovali z auta, tak sa pýtam Rola, že ako dlho teda nedržal husle v ruke, či to je týždeň, dva, on mi povedal, že niekoľko rokov, takže husličky ostali zaprašené, nevadí. Tak asi ako každý mladý človek šport, hral som malička tiež hokej, tu v nedalekom Trebišove, ale aj v Košiciach. No a potom som začal jazdiť aj motocross a jazdím dnes v podstate už nie profesionálne, ale sem tam tak z voľného času, takisto aj hokej, takže partie, chlapci, kamaráti, fungujeme aj športovou cestou v našom voľnom čase. Tak po mojej oslave 20 narodení som zistil, kde sa DJ opil, že tam mal svoj akože pult.
No a tak sme si tam trošku skúsili ten DJing. Potom následne sme išli na dovolenku a tam sme sa bavili s kamarátmi, že čo takto skúsiť alebo vyskúšať. No a chcel som začať akože od začiatku profesionálne hneď, že nie len doma si púšťať, skúšať, ale dospel som až k vám na kurz a týmto sa začala asi moja kariéra DJ-a, ktorá trvá do dnes a dúfam, že ešte bude dosť dlho trvať. No a asi to ma tak namotivovalo, tie diskotéky, hudba a rodičovský nejaký postoj tomu celému muzikálu, alebo jak to povedať, akože hudbe, že žijem tým od malička v podstate. Tak tento kurz mi určite dal základy do sveta DJingu, nové znamosti, kontakty, ale hlavne čo sa týka tej technickej veci, že fakt ako vidíte, sme sa naučili, čo každý kombik znamená a ako funguje a potom tým postupným tréningom sme sa dopracovali až k lepšiemu skillu. Kto pozná šťambu? Asi každý, že? Tak Rolo, povedz o šťambe niečo, pretože toto je podľa mňa dosť dôležité na východe, táto kapela známa. No tak áno, moji rodinní príslušníci, krstný aj otec, aj sestra v podstate sú súčasťou tejto kapely a ja ich už 4 roky zvučím, takže aj ohľadom toho fungujem, zvukáriny a technickej zvukovej podpory v tejto kapele, no a s nimi tiež vrazím cesty po Slovensku. V tom kontexte, že ešte treba povedať, Rolo, že si naozaj veľmi šikovný aj manažer, pretože tu vidíme fotku, kde si, dá sa povedať, že vo svojom vlastnom podniku. A treba povedať, že ten DJing je trošku aj o manažovaní a v dnešnej dobe určite. Takže kľudne sa nám pochvál aj s podnikom, ktorý teda manažuješ v rámci eventov a DJov. Tak, ako môžete vidieť, táto fotka je z podniku Amor Geča, blízko pri Košiciach. Tam som začal robiť pred 3 rokmi spoločne, v podstate začali sme robiť diskotéky. Čakali sme niečo v malom, príde viac, nepríde, no ale v podstate 5 akcií za leto a sme okolo nejakých 1000 ľudí na akcii, takže celkom sme to rozbehli. Pozývame tam najlepších DJov na Slovensku, umelcov, reperov a tak, aby sme zasiahli mládež a disco party život, aby fičal. A je to aj o rôznych kombináciách a tzv. Crossoveroch. A toto je crossover, ktorý sa volá, že Zoomers a Rolo nám možno, že povie bližšie o ňom, čo je zmyslom tohto party konceptu. Tak Zoomers je iné pomenovanie generácie Z, do ktorej patríte aj vy, aj ja. Tuším, to je od 96. do 2010, ak sa nemýlim. A začali sme robiť takýto koncept diskoték v rámci Košic, ale aj inde. Hrali sme v Žiline napríklad a ideme ďalej, pokračujeme. No a vlastne chceli sme dať nejaký ten názov, aby sa to týkalo aj tých ľudí, aj nás. A aby sme šírili to posolstvo našej generácie Z a fungovali a hrali. Takže asi toľko k Zoomers. No, môžeme povedať, že je to vlastne kombinácia DJ-ov a bubeníka. Tak, áno. Náš kamarát s nami tiež akože hráme spoločne, ja plus ďalší DJ a zapájame do toho aj bicie, takže dávame aj takéto spojenie tejto našej party s bicími, live drums, ako si môžete všimnúť. Áno, takže tých takých konceptov alebo crossoverov je viacej a takisto fungujem v spojení so saxofonistom alebo spojení s huslistom. A vlastne cieľ je to, aby sme okrem tej reprodukovanej hudby a tej hudby, ktorú poznáte z rádií, z party a TikToku a Instagramu, aby sme tú hudbu teda obohatili aj o nejaký živý prvok, o nejaký živý hudobný nástroj. Takže toto je vlastne projekt Zoomers, ktorého je Roland súčasťou. Rolo sa teda rozhodol, že okrem púšťania pesničiek sa chce teda venovať aj hudobnej produkcii. Viete mi povedať tak z vrtuľníka, že čo potrebuje taký hudobný producent podľa vás? Štúdio, dobre. Stačí detská izba. Počítač. Áno, takže prvá vec je počítač, ktorý naozaj každý dnes pomaly nosíme vo vreckách. Takže počítač, sú to nejaké štúdiové monitory, nejaký jednoduchý MIDI kláves. A chcem vlastne dôjsť k tomu, že naozaj dnes si zariadiť ako keby nejaké mini štúdio v detskej izbe nie je až také nákladné, ako to bolo, neviem, 10 rokov, 20 rokov dozadu. A naozaj je tých hudobných producentov veľa. No a Rolo sa teda podujal, že bude teda navštevovať takýto kurz hudobnej produkcie, no a môžete sa ho aj sami opýtať, čo tam zažil, alebo čo mu tento kurz hudobnej produkcie priniesol. Takým maličkým snom asi každého DJ je tiež vlastná produkcia, no a
ak v hlave má nejaký ten DJ nápad svoj a chcel by to dať zo seba, že tak formou pesničky, tracku, tak nápad je v hlave a tento treba realizovať a navrhnúť nejaký ten track postupným spôsobom, ako sme robili v štúdiu, v svite. No a je to celkom sranda, je to zaujímavé, je to síce aj zložité dosť, ale dá sa k tomu dospieť, aby vo finále vznikol track a finálna vaša pesnička. Tak určite zo pár hodín je potrebných na získanie aspoň tých základných prvkov v takýchto programoch, ale chce to tréning a ide to. Dá sa to a človek tomu potom pochopí a už keď je v tom, tak ide za sebou hneď. Možno aj viac trackov, keď ma napadí a ide mu to, ale zatiaľ jeden. Či si sa nebal negatívnych reakcií? Tak zatiaľ tento track nie je oficiálne vydaný, tak neviem, možno budú aj negatívne, nebudú negatívne, uvidíme, ale nečakám akože nejaký prevratný výsledok z toho všetkého, ale tak začať niekde treba, no a možno raz časom sa posunieme niekde ďalej. Tak ak nikto nemá žiadne otázky na Rola, tak ja si myslím, že si môžeme vypočuť jeho výtvor a možno, že môžete aj takto live ohodnotiť, že ako sa vám teda tá pesnička páči, takže Rolo, poď na to. Poznáte skladbu Get Lucky? Viete, kto za ňou stojí? Ako sa volá to producentské duo? Volá sa Daft Punk, sú z Francúzska. Daft Punk vám niečo hovorí? Viete o tom niečo? Tak kto povedal áno tak vášnivo? Wow, pane, vy ste hudobný fajnšmeker? V rámci, ale super, palec hore, v rámci elektronickej hudby vychádzame z toho všetci, že máte radi tanečnú hudbu. Ak je, povedzme, vo svete král popu, je kto? Presne tak? Veľmi správne. Presne tak. V Európe je král popu kto? Je to ťažšie, lebo vo svete je Michael Jackson, v Európe je to relatívne Robbie Williams. A keď sa bavíme o elektronickom zoskupení v Amerike, to vám nebudeme hovoriť, že kto teda môžeme to povedať, ale bol to Frankie Knuckles. Ten v podstate bol zakladateľom house music elektronickej hudby v Amerike. A čo sa týka Európy, je fenomén Daft Punk. Čiže ak sa venujete vlastne elektronickej hudbe, tak na absolútnom vrchole elektronickej hudby európskej je Daft Punk. Oni urobili to Get Lucky, na čo sme tancovali všetci aj v hardkorovej verzii určite. A vlastne z tejto verzii, z tejto vlastne skupiny si Rolo zobral tú skladbu, volá sa Technologic. Dobre hovorím, Technologic je to? Technologic, áno. A vlastne urobil tento remix. Čiže celkom sa vám páčil, môže byť? Dnes sa vlastne tracky predávajú a vydávajú hlavne elektronicky. Tak ako vám Martin ukazoval kazety, tam máme platne, dokonca je tam CD-čko, ktorým vás odmeníme v rámci tomboly, tak dnes DJ vydávajú tracky na rôznych platformách, jedna z nich je Beatport. Koľko trval takýto kurz, alebo koľko trvalo urobiť takúto pesničku? Tak takýto kurz trvá dlhšie, ale v podstate keď máte nejakého pomocníka, ktorý vám s tým pomôže, tak to ide aj do toho týždňa. Nazvieme to mentora. Mentora, ktorý vám pomáha, tak za ten týždeň viete v podstate vyskladať pesničku, keď viete, čo chcete robiť a čo tam dať, tak za ten týždeň si myslím, že sa to dá ľudia aj skôr. Ak sa budete chcieť zaoberať hudbou a povedzme budete chcieť tvoriť, a to vôbec nevylučuje, či ste chlapec alebo dievča, je mnoho producentov a to vôbec nevylučuje to, že či máte byť DJom alebo producentom, alebo chcete byť pri hudbe, alebo budete spievať. Pani riaditeľka nás teraz zaviedla do vášho štúdia, ktoré je veľmi slušné a vlastne máte tam kapelu. Dnes o tej kapele nevie nikto a o týždeň môže vedieť celý svet. Vy určite využívate vlastne sociálne médiá a prepájate sami seba s okolitým svetom, zdieľate všetko možné a to isté súvisí s hudbou. Čiže vôbec to nemusí byť človek, ktorý žije v New Yorku, v Londýne alebo v Prahe, môže to byť aj človek, ktorý žije na domaši v nejakej chate, má pripojenie na internet, vytvorí vlastne muziku a jeho muzika sa môže hrať naozaj na celom svete. Máme niekoľko skúseností s našimi ľuďmi a povedzme, poznáte také meno, že Robo Burian? Poznáte skladbu Žijeme len raz? Je to náš kamarát a tento človek vydáva tracky na slovenský trh, ale vydáva ich do celého sveta. On vydáva tanečné veci, vydáva absolútne super muziku a vlastne aj jeden z vás môže existovať tu v Michalovciach a môže remixovať povedzme veci pre Justina Timberlakea, to robia Slováci.
aby ste vedeli. Slovenskí DJ a producenti majú naozaj veľmi dobré meno a vydávajú tracky skrze sociálne siete a skrze naozaj komunikáciu do celého sveta. Čiže to nemusí byť niekto, kto má manažera, kto má známosti, kto má peniaze, musí mať dobrý počítač, dobré zázemie, ale môže ísť naozaj veľmi ďaleko a to môže byť aj jeden z vás. Ja už iba doplním, že DJ Camp teda okrem toho, že máme DJ-skú školu a školu hudobnej produkcie, vlastnú radio show, vlastnú televíznu reláciu, tak sme v roku 2018 pocitili potrebu, že chceme pomôcť teda aj mladým hudobným producentom aj teda z východného Slovenska, pretože často ten mladý hudobný producent je tak trošku zaznávaný a ak pošle svoju pesničku, ktorá ešte nemá úplne že najväčšie kvalitatívne atribúty niekde do Nemecka, do nejakého Spin Records alebo nejakého vážneho labelu, tak často sa mu vlastne ani neodpovie na to, že v akej kvalite je jeho pesnička, že či vôbec má šancu byť niekde vydaná, alebo akým smerom by sa mal pohnúť, či je to dobré, či je to zlé. No a práve preto sme teda s kolegom Erikom založili takýto label, takéto vydavateľstvo. No a k dnešnému dňu máme vydaných 39 releaseov a ide 100% o slovenských DJ-ov a hudobných producentov, ktorí teda sú v nejakom začínajúcom leveli, ale sú tam samozrejme aj takí, ktorí už sú na trhu trošku dlhšie. Takže takto teda pomáhame aj našim hudobným producentom a DJ-om. Možno niekedy v budúcnosti aj vám, alebo niekomu z vás. Ďakujem, že si ma doplnil a vlastne je dobré o tom vedieť, pretože aj keby ste takýto kurz nemali, ale vydáte sa úplne iným smerom a niekedy do budúcna sa budete zaoberať teda vydávaním alebo teda produkovaním hudby, tak kľudne sa obráte na nás a veľmi radi vám pomôžeme s tým, ako tú pesničku oficiálne vydať. A nemusí to byť len tanečná hudba, pretože na Slovensku je dosť silný aj hip-hop. Má niekto rád hip-hop? 100 000? Je to, že dobré, ale to by sme boli niekde Európa a Austrália. Áno? Nie, pani riaditeľka povedala 100 a hovoríme viac. Koľko? To si prestrelil, to by sme možno museli zobrať aj nejaký Neptún alebo nejaké Pluto, ešte nejakú inú planetu, ale nebol to absolútne zlý typ. Je to zhruba 300 000 skladieb v deň. To znamená, že dnes, keď všetci pôjdeme domov a budeme spať, od rána vyjde oficiálne 300 000 trackov, čo je podľa mňa šialené číslo. A je pre vás vhodné, ak DJ hrá svoj set, takže ho necháte existovať a vlastne poviete, ten track bol zlý, ten bol horší a vlastne to umelecké dianie necháte prejsť tým, alebo idete do baru, alebo na kolu, alebo čokoľvek, alebo tancujete na celé to jeho vystúpenie. Jak to je vo vašom prípade, vašej generácie? Idem do baru. Ideš do baru. Čiže keď sa ti niečo nepáči, ideš do baru. Ale nehodíš po ňu plechovku, nič, užiješ si. Tak to má byť, ide o to naozaj, že DJ-ský svet, ako Martin na začiatku povedal, sa stal dnes umeleckým svetom. A DJ, ktorý hrá na festivale, hrá v klube, vlastne robí svoju produkciu a dokonca mnohí z nich ako rolu produkujú tú hudbu. Čiže je absolútne normálne, ak sa mi niečo nepáči, idem na kolu, ale ak sa mi to páči, tak si to celé užijem. Takisto, keby prišiel klavirista hrať, alebo Robbie Williams a vy ste ho povedali, vieš čo, tento sladák sa mi nepáči, prosím ťa, vypni sa na iný. Nefunguje to takto, hej. Čiže veľmi si vážim a verím, že aj vaša generácia to celé pochopí. Je niečo, čo by vás zaujímalo z tohto nášho DJ-ského sveta? Čo by ste sa radi opýtali? Možno, že Rola, alebo hoci koho z nás. Takže teraz je priestor na otázky, nech sa páči. Dáme mikrofón. Okay. Dlho to už funguje. Myslíš DJing alebo asociácia? DJing? Dobre, DJing vo svete od 50. rokov, na Slovensku od 70. rokov, pokusy asociácie v 90. rokoch, naša v roku 2016, čiže 7. rok. Čiže ja som od 10 rokov vedel, že čo chcem robiť. Nie každému sa to dopraje. Ak by ste boli v situácii, že neviete, čo chcete robiť, že raz ste v writeri, raz striekate steny, raz chodíte na skateboarde, alebo naozaj túžite po niečom a neviete to zadefinovať a myslíte si, že je to hudba, tak nás môžete kontaktovať, alebo môžete kontaktovať pani riaditeľku, sme tu presne od toho. A vlastne Rolo je príkladom toho, že aj z mladého človeka za krátky čas sa dá posunúť v svojom osobnom živote tak, že o vás ľudia vedia a robíte to, čo vás baví. Rolo je z niekoľkých ľudí v tomto projekte a sú aj takí, ktorí, daj prosím ťa tišie hudbu, ja viem, že to myslíš dobrom, len tamto zozadu nepočuť, ďakujem ti vám pekne.
Rolo takisto sa narodil do hudobníckeho prostredia, ale možno vaši rodičia sa zaoberajú absolútne niečím iným a nemáte k tomu vzťah a máme aj takýchto ľudí a dokonca aj takýchto ľudí, ktorí boli v detskom domove, čo možno nie je váš prípad a verím, že nie je. Ale takíto ľudia majú ťažší život a vlastne oni potrebujú určitú kotvu, aby ich niečo bavilo, aby ich niečo ťahalo dopredu. A pokiaľ ten človek si tú kotvu nájde v hudbe, tak vyhral, pretože hudba lieči. A ja viem, o čom hovorím, pretože som vám svoj vek povedal. Martin tiež nemá 20 a mňa, predpokladám, aj jeho hudba, či už v aute, v iPode, v telefóne alebo doma, veľmi lieči. Takže ak budete mať v hlave to a v srdci, že hudba je fajn, tak budeme veľmi radi. Poprosím za chvíľočku Jakuba, aby nám vyžeboval prvý. Pripravte si tie šatňové bloky. Toto sa podľa mňa celkom zíde, takže budeme v tejto chvíli obdarovať niektorú alebo niektorého z vás a dostane takúto vysačku. Ináč, kým poviem cenu, ešte máte doma CD prehrávače? Hej? Super, super. Ja som myslel, že už to neexistuje. Ja sám mám. Nemáš. Ja sám mám, ale tak toľko prachu mám na ňom a my sme CD-ček žili. My máme tisíce CD-ček doma, čo vlastne už len stoja v policiách a hráme digitálne všetci, ale akože super. Naozaj ja vám tlieskam, že ešte máte doma CD-čka. CD prehrávača, super. A tvoja hviezda slovenská zahraničná? Super, Rytmus je král, bratu. Rytmus je král. A zahraničná máš aj takú nejakú? Travis Scott, to je interpret môjho syna, čiže absolútne rozumiem, ale je to dobré, je to naozaj dobré. Ty vyhrávaš DJ-ské slúchadlá. Takže môže si ich užiť, Martin ti ich odozdá, nech sa páči. Môžeme ešte meno? Patrik, takže gratulujeme, užívaj si dobrú hudbu. Ešte máme fotku, Kubo? Máme, dobre. OK, Paťo, môžeme ešte teda poprosiť, aby si vylosoval prvú cenu? Prvá cena nám zvlhla. To znamená, hej, ja mám ešte jednu. To, čo vám za chvíľočku poviem, je prvá cena, ale toto vám nedáme, pretože vyzerá to desne, ale to, že tu máte rybičky akvárium, je absolútne super. Verím, že sú aj muzikálne tie rybičky, ale dáme ešte jeden taký voucher. Je to voucher na 50 eurovú zľavu v rámci DJ kurzu. Takže 14 sedí, číslo sedí, voláš sa? Robo. A Robo, máš ty predpoklad, alebo teda takú, možno, že dobudúcná ambíciu, aby si trošku tej, alebo teda hudbe celkovo venoval? Či DJingu, alebo hudobnej produkcii? Tak neviem, či presne DJ, som už skúšal robiť aj vlastné skladby pre telku, ale nevyšlo to celkom, ale uvidíme. Tak toto je tým pádom celé na meste, čo vy na to? Súhlasím. Držíme Robovi prsty. Áno, vynutil si potlesk. Dajte mu jeden potlesk, jasné. Super. Myslím, že bolo všetko povedané, ale budeme tu ešte nejakú chvíľu, takže ak je niekto z vás, kto by sa hambil niečo opýtať, ak chce prísť za nami osobne, tak Rolo, Martin a Erik sme tu pre vás. Budeme veľmi radi. Ja vám prajem pekný zvyšok dňa. Teším sa na zajtrajšiu party, verím, že si vyčistíte a zoberiete pohodlné topánky, aby sme to mohli dobre vytancovať. Takže žurka a teraz jeden veľký potlesk pre vás, pre všetkých. Majte sa, čau!